vajíčka a tu vo vajíčku sa začne deliť. A delí sa tak krásne, že sú to najprv z jednej bunky sa rozdelí na polovice dve. Potom sa od na druhý deň rozdelí na 4. Na ďalší deň sa ďalej spojené. A tu vlastne sa prestrihlo a tu sa to cvaklo, aby sa pekne urobil dubok. Ešte
aj nahlas komentovať, čo robíte. Ďakujem.